Ahojte, vítam vás pri tomto ďalšom videu. No a dnes som sa spolu aj s kamarátom rozhodol, keď je takýto pekný deň, že ideme skúsiť niečo nafotiť. Tak dúfajte, že sa nám to podarí. Takže videli ste, že sa nám zadarilo, no ale toto bude z dnešného videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Nezabudnite dať like, odber, v prípade napísať nejaký komentár a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.